Budeme sa zaoberať zákonom o daní z príjmov a zrekapitulujeme si všetko, čo v podstate je potrebné uplatniť pre rok 2015. Vieme, že sme mali v dvoch krokoch dve veľké novely k 1.1.2015 a druhá bola k 1.1.2016, ale bohužiaľ väčšina z tých úprav bola s aplikáciou už pri podávaní daňového priznania za rok 2015. Takže našej profesii sa naozaj nenudíme. V prvom rade dlhodobý majetok, tam nastalo toľko zmien, že človek niekedy je šťastný, že nemá žiaden majetok. No ale tomu sa samozrejme vyhnúť nedá. Takže v prvom rade nevydarené opatrenie týkajúce sa krátenia výdavkov v súvislosti s používaním majetku, to znamená paragraf 19 odsek 2 písmeno T, kde bolo povedané, že daňovník sa môže rozhodnúť, či bude uplatňovať paušálne výdavky, to znamená 80% si uzná z odpisov, z nákladov súvisiacich s prevádzkou údržbou majetku, alebo teda iný pomer, ktorý vie preukázať. My sme aj v minulosti mali v zákone povedané jednoznačne, že čo je vymedzenie, čo je to daňový výdavok, kde bolo potrebné vlastne vždy vedieť, preukázať a argumentovať v prípade daňovej kontroly, že majetok je používaný v plnom rozsahu na podnikanie, alebo teda v prípade živnostníkov v minulosti dochádzalo k tomu, že jednoducho si určili nejaký pomer na základe, dajme tomu, používania, no automobil ten bol taký najfrekventovanejší podľa odjazdených kilometrov a určovalo alebo uplatňovali sa tieto výdavky v pomere. Táto zmena bola zo začiatku deklarovaná ako nejaká úžasná záležitosť, že akým spôsobom vieme pred správcom dane deklarovať paušál a nemusíme riešiť žiadne ďalšie veci a nič preukazovať. No, problém bol, že dlhú dobu sa vlastne diskutovalo tým spôsobom aj s finančným riaditeľstvom, že ako to vlastne teda v praxi má vyzerať. No a pár dní dozadu bol na stránke finančného riaditeľstva zverejnený aj 19-stranový dokument týkajúci sa informácií k uplatňovaniu výdavkov s majetkom, ktorý je používaný aj na súkromné účely. A boli tam rôzne príklady. No. Ja som to začal čítať a s plným napätím som očakával, že čo sa dozviem teda. To zaznelo, že nič. Tak prvých pár príkladov sa týkalo živnostníkov, čiže ja som len čakal, kým sa dostanem k tým právnickým osobám a tak ďalej. No, príklady 11, 12 a príklad 7 sú také najzaujímavejšie, pretože som s nimi mal najväčší vnútorný problém, lebo ten dokument bol smerovaný k daní z príjmov, ale tak trošku abstrahoval od problematiky DPH. A v jednom z tých príkladov bolo napríklad napísané, že ak si kúpi podnikateľ fotoaparát a rozhodne sa, že bude uplatňovať 80 a 20, tak samozrejme platí to, že z pohľadu zákona o daní z príjmov musí krátiť aj všetky výdavky spojené s údržbou, opravou. A bol tam práve príklad, že prijatá faktúra za opravu tohto fotoaparátu, kde bolo tiež rozdelené z toho daňového hľadiska, že 80% daňovo uznateľný a 20% daňovo neuznateľný výdavok. No ale okrem toho bolo tam ďalší dovetok, že tým pádom z tej faktúry prijatej za opravu si uplatní na odpočítanie DPH iba 80%. No ale toto zákon o daní z pridanej hodnoty absolútne nehovorí. Keď sa pozriete do paragrafu 49 odsek 5, tak tam je jednoznačne povedané, že musíte ten pomer určiť. Čo v prípade fotoaparátu si neviem predstaviť, že akým spôsobom. My tam máme napísané aké možnosti, to znamená, zrejme si mám robiť asi čiarky, že koľko fotiek som urobil súkromne a koľko na podnikateľské účely, ale jednoducho v praxi je to proste absolútne nerealizovateľné, pretože ak sa raz rozhodnete ísť do nejakého iného pomeru a teraz si zoberte ten príklad, že ste zamestnávateľ a že ste platiteľom DPH, tak sa vám otvára práve problém nepeňažného príjmu, problém DPHčky, čiže jednoducho záver je asi taký, že ideálna situácia je ísť 100% a skôr sa tváriť alebo vymyslieť si systém, akým spôsobom preukázať pred správcom dane použitie na 100% účely. Nehovoriac o tom, že to sa naozaj dostávame do takých extrémov, že keď sa budeme rozprávať o krátení napríklad výdavkov na
telefón a telefónne hovory, tak samozrejme nákladom na prevádzku je elektrická energia. To sa dostáva do takých blúdnych kruhov, že jednoducho toto v praxi je možné aplikovať maximálne, tak zás živnostník, neplatiteľ DPH a tam si môžem krátiť nejaké pomery z praxe, ale čo som počul a s tým, s čím som sa stretol, že v prípade daňovej kontroly, aj keď ten živnostník sa snažil skrátiť ten výdavok, tak ešte prišla daňová kontrola a začala rýpať do toho, že či ten pomer je naozaj zodpovedajúci tomu reálnemu použitiu. Takže niekedy je lepšie sa nepriznať a ísť do 100% a urobiť si tie podmienky takým spôsobom, aby bolo uveriteľné alebo preukázateľné, respektíve aby ten daňový úrad bol povinný nám preukázať opak, lebo naozaj, ako neviem si to predstaviť a všetkým klientom automaticky bolo odporúčené nepoužívať na súkromné účely.